Čaute, motorajďaci, nachádzam sa teraz na jednom zaujímavom mieste. Je to najzápadnejší bod Slovenskej republiky, za mnou je rieka Morava a tamto už na druhom brehu je Rakúsko. Je to pri Záhorskej Psi. Dnes som si vyzdvihol v Bratislave Hondu CB500X, ktorú budem mať 2 týždne. A keďže som ju minulý rok pomerne dôkladne otestoval, tak som rozmýšľal, čím ten test a tento pobyt s touto motorkou obzvlášniť. Keďže tu máme tú situáciu, že sme tak povedať zavretí, v rámci Slovenskej republiky, tak je to perfektná príležitosť na to objavovať nové miesta. S CBčkou by som chcel absolvovať, ak sa mi podarí všetky extrémy Slovenska, to znamená najzápadnejší, najvýchodnejší, najsevernejší a najjužnejší bod, k tomu najvyšší aj najnižší, tie sú jasné, tie sú pevne dané, ale toto je zároveň taká krátka výzva pre vás, ak máte chuť, kontaktujte ma. Na Motorrad.sk máme spracované perfektné tipy na výlet a trasy, tie sa nám budú tento rok hodiť, je to perfektná databáza rôznych miest, ktoré odporúčajú priamo motorkári pre motorkárov. Tie najcennejšie sú úplne rôzne miesta, ktoré nenájdete v nejakých bežných turistických sprievodcoch. Práve ľudia lokálni, ktorí tam žijú, vedia vo svojom okolí a poznajú takéto miestečka, častokrát rôzne zaujímavosti schované niekde v lese, alebo pekné miesta, odkiaľ je pekný výhľad, prípadne parádna trasa. Ak vo svojom okolí poznáte nejaké zaujímavé miesto, ktoré by stálo za to a chceli by ste mi ho ukázať, tak ma kontaktujte, niektoré tieto miesta vyberiem a pokúsim sa ich navštíviť spolu s týmito šiestimi, ktoré som spomínal a týmto spôsobom otestujem aj tú CBčku v rámci túlania sa po celom Slovensku a možno ukážeme nejaké pekné miestečka aj ďalším motorkárom. Toľko teda odo mňa, ak máš chuť, kontaktuj ma. Na stránke Motorrad v pravo hore je odkaz redakcia, tam sú kontakty priamo na mňa. Napíš mail, využij sociálne siete, WhatsApp, Viber, všetko jedno, čo len chceš. Toľko odo mňa, z krátkeho videjka a majte sa pekne. Čauko.